Ďakujem veľmi pekne. To bol album Spev tebe naživo. Predstaví kapelu. Ďakujem veľmi pekne. Spievala dnes večer Anka Grebušová. Ďakujem. Na gitare hral Martin Silaj. Klavír Ľubo Šrámek. Basa Matej Šťugňák. Saxofón Nikolaj Nikitín. Bicie Taro Alexander. Moje meno je Robert Pospíš, ďakujeme. Ďakujeme, krásny večer ešte, spevujeme naživo. Ďakujeme pekne, ale pekne, kedy vám ďakujeme.